Dobrý deň, prajem vám krásny deň. Ako sa máte dnes? Začali nám prázdniny. A stalo sa už takým pekným zvykom u nás, že Mestská knižnica si vždycky pre vás pripraví nejaké také zaujímavé podujatie pod názvom Prečítané leto. Leto patrí k prázdninám, patrí k dovolenkám, patrí k cestovaniu. A my si dnes teda prečítame aj taký príbeh o cestovaní a o výletoch. Deti, boli ste už nikdy na výlete tieto prázdniny? Ja sa vás potom spýtam, že kde ste boli a čo ste tam videli. Pomaličky a opatrne vyšli všetci sem hore, deti. Ale bude vám čítať táto víťazka čitateľskej súťaže, ktorá za školský rok tento prečítala až 35 kníh. A jej balónovému ateliéru, ktoré vlastne celú túto výzdobu nám darovala sponzorsky, za čo sa teda veľmi, veľmi tešíme, že nám to tu krášli dneska. Tu aj dve tvoje asistentky, ktoré ti budú držať mikrofón, aby ťa detičky dobre počuli. Ktorá pôjde ako prvá? Barborka alebo Nelly? Barborka? Barborka, OK. Počkaj, ja ti to takto podám zo zadu. Zuzanka má dnes šťastný deň s bratrancom. Martinovi a jeho rodičmi odlieta do Škótska. Už na letisku ju čakalo množstvo prekvapení. Rozmanité turbány, africké odevy, ba aj japonské kimona. A po krátkej ceste vlakom naši cestovatelia vystúpili v malej dedine, nedaleko Edinburgu. Len čo vyšli zo stanice, zbadali drevenú maringotku. Tá je krásna! Kto vie, na koho tu čaká? Zvolala Zuzanka zasnenia. Nož, aby si vedela, čaká na nás. Je ti k službám, princezná. Táto maringotka bude chvíľku naša, povedal Martinov ocko. Zuzanka... Batoži ju podnášali do maringotky a každý si uložil veci na miesto. Iba Martin sa ostatečne čosi vypytoval maličky. Hurá, ideme! Kobylka sa dala do rytmického pokusu. Sladká vôňa kvetov a krása škótskej prírodnej prírody všetkých očarila. Martin priam hltal krajnú účanu. Hello, hello! Slnko už bolo vysoko, Zuzanka sa zobúdzala veľmi ťažko. Chvíľu mala pocit, že sa jej všetko iba sníva. Martin, ktorý vstal dosť zavčasu, ňou poriadne zatriasol. Hej, vyšla z maringotky a pohľad na okolie ju takmer omráčil. Nádherná príroda, žiarivé slnko, jagavá rieka. Martin so Zuzankou skočili do vody a špliechali sa v nej spolu s Minkou. Ťahať maringotku cez hlboké blatisté kaluže bola pre ňu riadna drina. Úbohá kobylka sa trápila, ale odhodlane kráčala vpred. A ako vytrvala. V jednej chvíli sa maringotka naklonila, ale len, že sa neprevrátila. Ockovi sa napokon podarilo situáciu vyriešiť. Mamička, Martin a aj Zuzanka pritom pomáhali, ako vedeli. Nešťastne dáš ustal. Videli ste, čo sme dokázali. Po niekoľkých minútach sa kobylka zrazu zastavila. Nepomohlo dohováranie ani mykanie opratami. Videla hniezdo na ceste a nechcela obnižiť malým táčatkám. V zápäti už maringotka veselé hnutotala po ceste. Na koptoch sa pásli početné stáda oviec. Aké len to boli krásne.
Zuzanka by bola najradšej odniesla malé jahňatko v batohu. Dnes ráno sa skončila prvá cesta, čas ich kuchtovania. Martinov ocko slávnostne vyhlásil. O chvíľu nastúpime na tamtú loď. O pol hodiny bol veľmi láskavý a pozval nás k sebe na niekoľko dní. Charlesov dom je veľmi starý. Vyzerá, ako by visel na útese, ktorý dominuje nad zátokou na ostrove Skye. Tak a teraz moja otázka, detská, na vás. Prázdniny sa začali tak zhruba 2 týždne dozadu. Kde ste boli za tie 2 týždne? Boli ste sa už niekde pozrieť na nejakom výlete? No? Ja som bola na ferate. Aj na pajku. Na ferate. A my sme boli so čmokom na výlete, peknom lese. Áno, a páčilo sa ti tam? A čo tam bolo také zaujímavé? Povedz aj ostatným detičkám, ktoré tam neboli. Bolo tam zaujímavé zvieratka, aj ihrisko. Takže sa ti tam páčilo, že? Že to bolo bezpečné, tak super, chalani, to je taký tip pre vás. Môžu vás tam rodičia zobrať. Vy ste boli niekde na výlete? My sme boli v peknom lese. Aj vy ste boli v peknom lese, no super. A tam boli také zvieratka. My sme tam videli takú veľkú mačičku a našli sme tam aj tri malé mláďatka. Máš rád zvieratka? Áno. Super. Ešte chce mi niekto povedať? Rukavníkom, ja sa učím. Neboj sa, naučíš sa určite. Ja možno, že aj toto leto. Ja už viem aj rukavníky. Som sa skúšala aj potápať. Viem sa aj potápať. Výborné, super. A my sme boli v Turecku. A ja tam pôjdem. Za týždeň. A Júko. Aj moji známi boli v Turecku. Super. Takže si dole všimli, že sú tam papiere a ceruzky. A ja by som chcela od vás, že by ste nám pre knižnicu nakreslili nejaký krásny obrázok z vašich výletov. Kde ste boli, čo by ste chceli vidieť, alebo proste niečo také, kam by ste sa chceli ísť pozrieť. Ja vám dám čisté, dobre? Tieto, čo sú popísané, aby ste mohli... Ja mám takú... Chata. Na chatu by si chceli ísť? Tam aj pôjdeme. Výborné. Ty si sa nám aj podpísal, sa volá Šimonko. A ja tu mám med. Páči sa, ďakujem za krásne dítre. Páči sa, zase pre teba. Ďakujem. More. Tak ja... A tam budeš hravoť. A čo budeš tak? Ďom pôjdu. Poznáme zámku učiteľný pienku. Aj na pole pracujete. Ja mám vankovičku sestejicu. Ja som sa tam narodila. Áno, Elita má odskači. Ja more. Nakresuje nejakou zajačíka. Alebo aspoň šiška. Ešte stále nie je všetko, keď domalujete a poviete nám teda, že čo ste nakreslili a dostanete odmenu, tak potom môžete prísť sem hore na pódium a tu si môžete jedna druhej vzájomne niečo krásne nakresliť na tváričku. Samozrejme, že vám môžu aj rodičia alebo starí rodičia, ako len budete chcieť. Miuška, ty čo si nám nakreslila? Srdiečko krásne, ďakujeme. A ty dostaneš odmenu. Páči sa. Páči sa. A ja viem, páči sa.
budem ja taký takúče. Len to budeš. To ani nechcem vidieť, ako to dopadne. Hej, Jesus. Mami. Ty máš dobré hlasy, brade? No chalani, ukážte. Jebine, čo ty robíš s tomu bratovi? Sa tak viac ráta. Mami. A čo ty namaluje? Miuška, ty budeš tak? Tak. Môže si sem napísať tu? A čo? A ty čo, Nikolás? Neviem. Perfektne. Len trošku. Ja som jej to chcela. Čo? Ja som aj chcela, lebo... Nebudem zbývať, to tam to bude zbývať. Nezaprieš ani od chrbta. A chúkneš, ale aj tu len namúč. Stavka. Počkaj. Počkaj, Šimonovi. A prajeme vám krásny zvyšok dňa, aj krásne zvyšok týždňa a vidíme sa, že sa na nejakých ďalších akciách spolu. Dovidenia. Vyzvedal ďalej Ben, no predsa pre nás. Ben onemel od úžasu, ale len na veľmi krátku chvíľu, takže si to okrem neho nik nevšimol. V zápäti od radosti vyskočil na plné hrdlo a zavolal: Hurá, budú preteky! Ben začal drobčiť, hopsať, robiť drepy, naťahovať si svaly a neprestával pritom krúžiť okolo Toma. Pri garážikom rozložil velikánsku mapu. Toto bude naša dráha, oznámil hrdo. Papierová, neubránil sa Ben sklamaním. To je len mapa, aby si vedel, kadiaľ máš ísť. Tom ukázal prstom na štát. Tu začneme. Začnime hneď, nevedel sa dočkať Ben, ale brat ho zadržal. Každá súťaž má predsa svoje pravidlá. Vyraziť môžeš, až keď sa ozvie výstrel. Dobre, to si zapamätaj. Ale Tom znova ukázal na tú mapu. Najprv si poriadne preštuduj dráhu. Cesta bude kľukatá, ale čakajú nás na nej rôzne prekážky. Kto bude prvý v cieli, ten vyhrá medailu. A akú medailu vyhrá ten, kto bude prvý deti? Ako? Zlatú, striebornú? Zlatú! Tak Ben už pobehoval okolo dvoch kabrioletov a od radosti vyskal. Ohromné! Ako sa to riadí? Čo mám stisnúť, aby som naozaj nešiel rýchlo? Slúb, že nebudeš robiť hlúposti, hovorí mu. No dobre, prisahal Ben a tváril sa, že nemá ani potuchy, ako sa hlúposti robia. Motory zavrčali, Ben pevne stisol volán a netrpezlivo zatrúbil. Tak poďme konečne pripraviť sa, veril tomu. Som pripravený, trkral Ben s nohou na plynovom pedáli. Tak čo, ešte si pamätáte, ktorí dvaja pretekali? To pretekajú kamaráti, ako sa volajú? Ben a Tom. A druhú polovičku týchto pretekov vám prečítam, je to dobré, aby ste to mali. A na akých pretekoch ste boli? Ja som bol na motorkách. Na motorkách. Na plochej dráhe, však? Nie,
Ojo, taký malý krok. Keďže sme tu v meste plochej dráhy, tak určite každý jeden z vás taký našich pretekov plochej dráhy bol. Fandili ste? Pretekárov. A ako ste im fandili? Ukážte mi. Ako ste fandili? Ako ste tlieskali? Keď vyhrali. Tak sme im tlieskali, keď vyhrali. A uvidíme, ktorý z týchto dvoch pretekárov, či Ben alebo Tom, vyhrajú. Si bol na pretekov na bicykloch? Super. Ale Ben nečakal. Neobzrel sa, držal sa volantu, aby ho neodfúklo a s nadšením sa rútil preč. Určite vyletí z dráhy, viesil sa Tom. Trúbil, mával, snažil sa brata spomaliť, ale márne. Vtedy sa na ceste objavila prvá prekážka. Vlastne sa mu zabrziť vôbec nechcelo. Iba sa prikrčil, stiahol hlavu medzi plecia a preklzol popod závoru. Budem prvý, vykrikoval nadšenie. Tom, ktorý mal väčšie auto a menej odvahy, musel zastať a pretlačiť auto popod závoru. Kým sa ocitol na druhej strane, bol Ben už zase o poriadny kusisko pred ním. A Ben počúval len hluk motora, zrušený pokot vlastného krca a slová, ktoré si neprestajne opakoval. Vyhrám, zvíťazím, budem prvý. A miesto toho, aby Ben dupol na brzdy, prekľučkoval pomedzi súdy ako zajac, bez toho, aby ho čo i len trošku spomalil. Keď Tom videl, že sa bratovi podarilo prekloznúť pomedzi prekážky bez jedného škrabalca, skúsil to zopakovať. Bum! Teraz sa už Tom naozaj nahneval. Pozval na brata, ktorý sa už zase strácal v diaľke, odhodlane zaradil rýchlosť a dupol na plyn. Znepokojený Tom sa ho snažil dobehnúť. Pevnejšie sa usadil na sedadle, mocnejšie zobrel volant, pritlačil plynový pedál až na podlahu a s chichotom sa obzrel, aby si vychutnal, ako sa bratovi stratí v diaľke. Stihol zakričať Ben, keď zbadal plechový súd naplnený štrkom, do ktorého sa rútil plnou rýchlosťou. Bum! Benové auto napálilo do súda. Ozval žalostil Tom a striekal na auto penu hasiaceho prístroja. Ben, ozvi sa! Lenže Ben sa neozýval. Auto už bolo celé zahalené penou. Tom do nej skočil, až sa v nej celý stratil. Naslepo hmarkal rukami a dúfal, že sa mu podarí brata zachrániť. Brata v korune stromu. Kam ho vyhodil náraz? Ja sa kvôli tebe trasiem od strachu a ty si vetráš trenky na konári. Zasmial sa a veľmi mu odláhol, keď sa Benovi nič nestalo. Daj ma dolu, prosím, vystrašene modlíkal Ben. Bojím sa, že capnem. Tom sa najprv musel do síta vyrehotať, ale keď na ňo Ben pozval smutnými očami, vrátil sa k autu, zacúval pod strom, potiahol páčku, kufor sa samočinne otvoril a vysunul sa z neho skladací rebrík. Lenže rebrík bol o kúsok kratší. Ben sa naťahoval, guma v jeho trenkách pružila a vydávala nebezpečné gitarové zvuky. Ale aj Ben na rebrík nedočiahol. Prestaň sa metať, upokojil ho Tom. Konár sa zatriasol, Ben vykríkol, ale toho už Tom bezpečne držal v náručí a zložil ho dolu. No dobre, súhlasil Tom a priviazal vrak o svoje auto. Tak mi ho teda pomôž odtiahnuť do garáže. Keď dorazili do cieľa, dávno sa ochladilo a zo slnka ostal. Šepol sám pred sebou Ben a od radosti vyskočil. Vyhral, usmial sa Tom, ktorý brata počul, hoci hovoril veľmi potichu. Pretože si sa dnes druhýkrát narodil. Na čo by si páčila sa vám rozprávka? Ďakujem za pozornosť.
Chceme strašne vyhrať, musíme si dávať človeka, pozor, aby sme... Môžeme rozdať. Takže teraz vám Veronička rozdá také spomínkovníky. Môžete zobrať domov. Na to krásne leto. A my to prečítame leto. Páči sa. Ďakujem. Ďakujem. A určite sa budeme na vás tešiť, keď navštívite našu knižnicu, ktorej vám Veronika ukáže kopu krásnych knižiek. A samozrejme aj iné pozície, ktoré budeme pre vás ešte do konca roka vystať. Tak ešte zapískame si uvať Veronike. Pani učiteľka, budeme písať. Ďakujeme. Tatarčeky. Tešíme sa na budúce. Aj my sa tešíme. Uvidenia. Daj ruku. V tvojej strane. A to je prča. Ahoj, tato. Poď. Pozor na kabelky. Leoča. Ďakujeme. Ty máš bublinu. Ja sa s tebou. A aby? Vaška, ja teba.